V nasledujúcej reportáži sa pozrieme do cyklistického klubu MŠK. Cyklistický klub Mestského športového klubu je jedným z najúspešnejších športových klubov v našom meste. Momentálne sa nachádza v poslednej fáze prípravy na náročnú sezónu. Absolvovali sme zimné sústredenie na Skalke, kde sme sa venovali viac menej tej všeobecnej príprave bežkám. Absolvovali sme s juniormi sústredenie v Chorvátsku na jazdenie potrebného objemu kilometrov v dobrých klimatických podmienkach. Počasie nám prialo, takže chalani najazdili dostatok kilometrov. Slovenská juniorská reprezentácia má nového trénera. Pre sezónu 2015 som bol zvolený za reprezentačného trénera juniorského týmu, ktorý má samozrejme ťažkú sezónu pred sebou, obhájiť body, ktoré vyjazdil Lani Žiarčan, David Zverko, aby sa chalani vlastne mohli zúčastňovať na pozvanie celého National Cupu pretekov národov. Je to zodpovedná funkcia, dosť náročná, čaká nás pomaly každý víkend nejaký výjazd, či už svetový pohár, alebo je to nižší pretek UCIčkový. Je to zodpovednosť, potrebujeme vyjazdiť body, čaká nás majstrak Európy v lete, v sezóne na konci septembra, majstrovstvá sveta v Amerike, v Richmonde, takže naozaj tí chalani majú ťažkú nabitú sezónu a musia sa na to zodpovedne pripraviť. 12. marca odišli šiesti slovenskí reprezentanti na sústredenie do Chorvátska. Traja z nich sú Žiarčania, Kristián Zimáni, Nikolás Jelža a Adrian Foltán. Táto príprava už naväzuje na to, že máme tam vlastne posledné tréningy, kde ešte doladíme nejaké kilometre, najazdíme, je tam všeobecná príprava, plus zameráme sa trošku na nejaké špecializácie, to znamená, už strašne trošku jazdí aj do rýchla. Naviažeme to, samozrejme skončíme a naviaže to na klubové sústredenia, ktoré budú absolvovať chalani s trénerom Sitorom a iní chalani zase so svojimi týmami. My ako klub MŠK sa 20. teda tam k ním pripojíme a budeme až do konca mesiaca trénovať a pripravovať sa vlastne už ako záverečná fáza prípravy na preteky. Takže myslím si, že v príprave máme zhruba aj z prípravkou 30 pretekárov. Je pravdou, že v klube nám chýba osobnosť typu Zverko, ale hlavne pokiaľ sa jedná o juniorov, aj kadetov máme vyrovnaný a veľmi silný tím na sezónu 2015, myslím si, že veľmi dobre pripravený. Cyklistická sezóna začína v apríli. Po sústredení v Chorvátsku prakticky už ten prvý aprílový víkend nás čaká Český pohár v Plzni, samozrejme juniorov veľmi ťažký pretek Svetového poháru v Paríž-Rubé. Je to veľmi známy najstarší pretek Paríž-Rubé juniorov, ktoré sa vlastne štartuje pred pretekmi profesionálov, kde štartuje aj náš Peťo Sagan a ostatní pretekári, takže je to veľké podujatie. No a následne potom prichádza Slovenský pohár, vlastne, ktorý sa začína tiež toho 11. apríla v Suchej nad Parnou. Okrem toho, že Jozef Jelža trénuje juniorskú reprezentáciu Slovenska, má na starosti prípravku aj mladších žiakov cyklistického klubu MŠK. S chlapcami sme začali pracovať už minulý rok, koncom oktobra, keď boli nejaké prvé turistiky, prihlásilo sa nám do klubu najprv nejakých 10 detí. Momentálne nás teší, že celú prípravu, tú zimnú základnú, absolvovali chalani, v podstate je tam 15 ľudí, 15 chlapcov. Z toho máme 4 vytipovaní, ktorí sú už kategória mladší žiaci a budú pretekať normálne, nastúpia do kolotoča Slovenského pohára, takže budú jazdiť hlavne horské preteky, celý seriál, nejakých 8 kôl je tam. Plus títo vybraní chlapci, ktorí už majú skúsenosti a trošku vedia na tom bicykli jazdiť, budú jazdiť Slovenský pohár na ceste. V podstate teraz tá príprava sa nám preklopila do toho, že začíname prípravu špeciálne na bicykloch. Chalani jazdia na trenažeroch, na valcoch, kde sa učia nejaké motoríky, trošku jazdiť na tom bicykli, prehadzovať, posledy nastavujeme a takéto základné veci. Ako sa tebe páči v prípravke? Dobre, kamarátov som si našiel hneď, aj som tu mal kamaráta zo škôlky, ktorý sa prihlásil. Tak sme hneď vedeli, že budeme tu asi najlepší kamaráti, ale pritom som si našiel ďalších nových kamarátov, takže v pohode. Že tie tréningy sú náročné? Ani nie, ale upotíme sa pritom dosť veľa, no ale dá sa zísť. Aj tie 12 minútovky, čo bežíme, dakedy, tak zvládneme všetci. Príprava prebiehala celú zimu v telocvični, na plavárni, regenerácia bola zaistená, takže my ideme takým tým postupným, takým plynulým naväzovaním a vlastne je tu taký, dá sa povedať, celá koncepcia prípravy, nie je to také halabala, že hocikoho zoberieme z ulici a ide na bicykel hneď, takže je to cieľené a vieme, čo s tými chlapcami robiť, máme skúsenosti a niekoľkoročné aj výsledky, takže ideme si za svojím zase. Teraz by sa zamerali viac na tú prípravku a viac na tých žiačikov, lebo nám stagnovali, máme chalanov, ktorí nám už dorastajú.
a potrebujeme nejakú základňu. Etapové víťazstvo na pretekoch svetového pohára Trofeo Karlsberg v Nemecku. Druhé miesto v záverečnej etape a celkové 9. miesto za ziskom 23 bodov pre Slovenskú republiku. V novej sezóne si klub bude musieť poradiť bez svojho najúspešnejšieho člena Davida Zverka. Pokiaľ ide o Davida Zverka, on ako junior skončil, prechádza do kategórie do 23 rokov. A som rád, že sa uchytil vo veľkej cyklistike, považujem to za aj taký malý zázrak, že sme ho vrátili do svetovej cyklistiky. David momentálne je na stáži v belgickom profesionálnom týme Ethics, Ethics Greenway. Bol na sústredení v Španielsku, momentálne je v Poreči, pripravuje sa, takže držíme mu palce, a aby sa v tej veľkej cyklistike ďalší Slovák uchytil.